podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Dobré ránko vám želáme a navrhujem ja. Poďme v tejto chvíli normálne, oficiálne odštartovať nový mesiac, ktorý sa volá Pán Október. Je to mesiac, počas ktorého si pripomenieme napríklad Svetový deň vajec, stromov a cestovín. Zmení sa nám čas z letného na zimný. To príde v nedeľu 27. októbra, sa pripravte. Ale teda ja viem, že ty miluješ tieto zmeny času, ty to vieš aj tak dobre odborne vysvetliť, čak na to si počkáme, ale... Erika to určite nájde v archíve niekde zase. Ako každý rok. Ale poďme najprv teda k tomu dnešku, lebo dnes v útorok 1. októbra treba spomenúť Arnolda, Arnoldu, ale aj Berlínu, Remiga a Remus sa tam nachádza, majú meniny, ale ja musím dnes spomenúť jedného narodeninového oslávenca, lebo jeden by netipoval, že sa žena toľko to dožije. Naša Eruka, Bohu známa, má dnes narodeniny, nepovieme koľké, lebo ona už to nemá ani natlačené v občianskom. Ale sa aj vyzerá primerane svojmu veku, že nevyzerá, že sa ľudia toľko dožije. Eruka naša. My sme chceli vlastne povedať všetko najlepšie, takto sofistikovane. My sa k tomu raz dostáme, nieme, že ti zaželáme všetko najlepšie, no. Ale vlastne ona už všetko najlepšie má, lebo má nás. Áno, a poďme od Erovky rovno do Rakúsko-Uhorska. Sa tak hodí takýto mostík, lebo na začiatku októbra sa v bývalom Rakúsko-Uhorsku, ktorého súčasťou sme boli, kedysi aj my začali posielať prvé pohľadnice. Je to už 155 rokov. Chino, priznaj sa, komu si poslal tú prvú? Erovke. Dnes je to presne 144 rokov, čo si americký vynálezca Thomas Alva Edison založil prvú továreň na výrobu žiaroviek, stalo sa to v Spojených štátoch a vďaka tomuto pánovi nám dnes napríklad svietia aj vianočné stromčeky. Chinko, nechcem ja rýpať, ale ty dnes oslavuješ. Vieš, čo je dnes? Čo? Medzinárodný deň starších ľudí, ktorí sa ale na to samozrejme necítia a nosia šiltovku naopak. Ale teda oslavujeme aj my všetci, naladení na tú správnu vlnu, lebo dnes je prosím pekne Medzinárodný deň hudby. A je toho viac, pozdravujeme aj lekárov, lebo dnes máte sviatok aj vy, samozrejme aj vegetariánov a navrhujeme spoločný prípitok kávou, pretože dnes si pripomíname ešte aj Medzinárodný deň kávy. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Motkame sa okolo pol a mali by ste vedieť, že nedostatok spánku škodí viac ženám ako mužom. Ja to vidím. Škodí nám to na psychike, na duši, na srdci, aj na tvári. A teda, keď tak na vás pozerám, Chinko, my sme tu obidve typické ženy. Podľa toho, čo hovoríš, tak áno. Áno, ale v tomto stupe sa vraciame o 24 hodín späť a nie je dôvod nepokračovať v tom aj dnes, lebo také to bolo včerajšie Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Čím som starší, v o to horšom stave som ochotný výjsť medzi ľudí. Juj, ale že áno. Toto by bolo presne, že ja. Čím horšie vyzerám, rada vyjdem medzi ľudí. Tučniaky si denne zdriemnú viac ako 10 000 krát. Chápeš to? 10 000 mikrošlofikov denne. Chinko, veď my sme tučniaci. Ale si super, alebo oni spia naozaj mikro, pár sekúnd, že ťa niekto 10 000 krát za deň zobudí. Ježiši, som ho zožrala. Ale... 183 rokov svojej existencie dnes oslavuje dokopy dávátko. Áno. Zošívačka na papier, keby ste nevedeli, o čom je reč. Si mentálne prebudený a tričko Rádia Vlna je tiež tvoje. Ďakujem, už som ponad túžil hodne dlho. Perfektné, vidíš, celý vesmír sa spojil. Pozri, ono je super univerzálne. Doladíš ho k rifliam, k hociakým nohavic, k sukni. Alebo aj len tak k ničomu. Len tak k ničomu. Tričku môžeš chodiť. Manželka sa poteší. Áno, bude mi závidieť. No, a dajme si na záver ešte jednu legendárnu zvučku, alebo aspoň kúsok. My by sme sa tam tak hodili. Flintstonovci sa poprvýkrát objavili na televíznych obrazovkách v roku 1960 a bol to vlastne prvý animovaný seriál, ktorý sa vysielal v hlavnom vysielacom čase hneď po televíznych novinách. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Pár minút po piatej dobré ráno od nás z Rádia Vlna. Klebetí sa, vážení dámy a páni kamaráti. A teraz sa prihováram hlavne nám mužom, že sú situácie, keď vám žena s veľkou pravdepodobnosťou nepovie nie a teraz všetci chlapi natrčili uši. No a ja chcem vedieť, že v akej súvislosti to myslíš celé? No, že keď ju bude chcieť muž poláskať, tak ona bude súhlasiť, ak to urobí v správny čas. No tak schválne, daj, ktoré sú to chvíle? Podľa istého prieskumu je to vraj po dobrom jedle,
ktoré nemusela pripravovať. Je to ráno a je to po spoločnej aktivite, napríklad po športovaní, po pozeraní filmu alebo po rozhovore. Akože, asi máš pravdu, ale je tam ešte viac vecí. A je tam veľa, ale za tým veľa. Aká bude konštelácia hviezd? No ale zlaté pravidlo šťastného a naplneného vzťahu vraj znie, že dobrý muž a milenec sa vyzná aj v hormónoch svojej ženy. Napríklad ten môj vie, kedy má vypadnúť. To už som si dodala ja. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. My sme videli taký citát, že čím som starší, v o to horšom stave som ochotný výjsť medzi ľudí. Samozrejme, absolútne súhlasíme. Tak poďme dnes doplňať spolu s vami, že čím som starší, tým... Tri bodky, hej? Uh-huh. Napríklad tuto naša Kristýna, čím je staršia tým, tak na mňa pozerá, že sa bojím povedať čokoľvek. Poďte aj vy doplniť, že čím som starší, tým... A tri bodky a odpoveď, že tým mám viac rokov, tak to je akože chacha, chichy, ale to sa nepočíta, trošku originálnejšie. Dnes ráno vás vyzývame, aby ste teda doplnili vetu, že čím som starší, tým tri bodky. Mm-hmm. A inšpiroval nás jeden citát, ktorý sme videli na sociálnych sieťach, že čím som starší, v o to horšom stave som ochotný výjsť medzi ľudí. No ja si myslím, že toto úplne sedí na mňa. Jednak v horšom stave, jednak ja si pamätám, keď som to ešte vôbec nepotrebovala, tak ja som ešte aj ten kôš išla vyniesť tak, že som sa namalovala, som si tiene, neviem, čo som si myslela, že asi stretnem osudovú lásku pri smetiakoch, ale bývali sme na samote, takže nechápem sa, no. No, ja to zoberiem tak filozoficky teraz, že čím som starší, tým menej plitvám energiou a viac sa venujem sebe ako ostatným. Vysvetlím to na konkrétnom prípade, že ja napríklad nechápem všelijaké tie diskusie, kde ľudia vypisujú všelijaké škaredé veci iným ľuďom. Ja tiež mám hercov alebo moderátorov, ktorí sú mi nesympatickí, alebo sú autá, ktoré sa mi nepáčia. Napríklad aj kolegyňu máš nesympatickú. Ale ja teraz nebudem míňať svoj čas na to, čím som starší, aby som išiel niekde a písal vám, že vy robíte také otrasné auto, alebo ty si taký otrasný herec. Áno, pomyslím si to a potom to zahodím a tú energiu a čas venujem radšej sebe alebo niečomu užitočnejšiu, čiemu ako tomu, že sedieť tam a vypisovať tým ľuďom škaredé veci. Celkovo nechápem ja tieto diskusie ani na Facebookoch, ani vlastne nikde, kde si niekto ide nejakú egohonku a vlastne si myslí, že všetci potrebujú vedieť jeho názor. Ja neviem, či som sa niekedy vôbec do nejakej diskusie zapojila. Áno, poviem to tu vám trom. Áno, áno. Vás to tiež nezaujíma, ale... Vybavené a proste nie trávi tým čas a furt tú negativitu zo seba niekde vylievať. No, ale Veronika teda doplňa, že čím som staršia, tým viac sa teším na to, ako sa v piatok večer prikryjem dekou, ešte predtým si urobím pukance a spokojom v duši zaspím do 10 minút po zapnutí seriálu. Ano. A čím som staršia, tým menej mi prekáža, že sú všetci cez víkend vonku a ja nie. No, Michal reaguje tiež, čím som starší, tým viac som presvedčený o tom, že by každá žena mala mať vlastný návod pre muža, ako jej porozumieť a ako s ňou vychádzať. Ja začínam mať pocit, že lepšie rozumiem vecovi Stephenovi Hawkingovi ako vlastnej manželke. A ak ste ešte nedoplnili našu dnešnú doplňovačku, tak urobte to, lebo sa bavíme o veku. A teda áno, platí, že čím sme starší, tak tým viac nás táto téma aj bolí. No a vy by ste ako doplnili vetu? Čím som starší, tým tri bodky. Lebo Ivana sa ozvala, že čím som staršia, tým trapnejšie sa cítim, keď mi niekto zalichotí, lebo mám pocit, že mi klame. To sú tie milosrdné leži. Adriana doplnila, čím som staršia, tým viac si vážim priateľstvo. V sobotu sme mali stretnutie zo strednej školy po 35 rokoch a bola som happy, koľko sa nás zišlo, koľko ľudí si našlo čas a chcelo sa stretnúť. Byť mladým vie každé teľa, ale vedieť starnúť, to je kumšt. A to si musel povedať toto ty? No, ale povedal to ako prvý český spisovateľ Karel Čapek a naozaj nie každý vie starnúť s gráciou, vidíme to aj na mnohých svetových hercoch, spevákoch a tak ďalej. A hovoríme to ale my preto, lebo sa nám to hodí do dnešnej debaty. Máme totiž to takú doplňovačku, že čím som starší, tým, a Norika doplnila, tým menej sa pozastavujem nad niektorými ľuďmi. Dobrá cesta, Norika, to je dobrá cesta. Mm. Ľudka to vidí takto. Čím som staršia, tým viac si uvedomujem, že som sama pre seba na prvom mieste. Ideme ďalej, doplnila aj čím som staršia, tým som ťažšia. Perfektne. To budú tie vedomosti v hlave, určite. No, tie niečo vážia. Katka pobavila. Čím som staršia, tým viac Voltarenu nakupujem. A stretáš už určite stále viac kamošov v lekárni, lebo to tak tiež časom býva, teda tých, čo ešte žijú. No, ježiš, ty čo už dávaš dneska tak fatálne. Doplnila aj Božka, aj Nebožka.
Čím som staršia, tým viac sa teším zo života. Ráno, že môžem vstať, večer, že idem spať, teším sa na leto, na dovolenku, na vnúčata, na Vianoce, na každú návštevu, dokonca na telefonát alebo na SMS-ku, skrátka ja sa teším na všetko. Počúvaj, Maťa, čo napísala, čím som staršia, tým viac nevnímam svojho muža a niekedy aj naše dieťa. Už iba odpovedám, že áno, jasné, áno, áno, áno a je pokoj. No dobre, tak dobrá cesta a ešte je tu Slávka. Čím som staršia, tým viac chápem otcové lístočky s poznámkami na stole, v peňaženke, na chladničke. Vtedy mi vravieval, kúp si notes, ja mám dva. Škoda, že sa toho nedožil, ja som lepší level, mám nástenku a tabuľu. A dnešné ráno je o doplňovačke, ktorá znie, že čím som starší, tým... No tri bodky. Maruška už takto doplnila. Čím som staršia, tým viac, keď sa pozriem do zrkadla, tak vidím mladé, krásne žienia. A propo, už mám sprievodný lístok na očné. Zatra volám doktorke. To všetko vysvetľuje. A čítam, že čím som staršia, tým lepšie vyzerám, hovorí mi to okolie a ja nemám dôvod mu neveriť. Napísala nám Lea, keďže dnes vás vyzývame, aby ste nám doplnili vetu. Vetu, čím som starší, tým, tri bodky, hej, a doplnila už aj Miška, čím som staršia, tým mladšia by som chcela byť. A Viki to cíti takto, čím som staršia, tým z väčšej vzdialenosti sa pozerám do zrkadla. No, no, baví vás tá dnešná debata, aj keď je to občas teda smiech cez slzy, lebo doplňame vetu, že čím som starší, tým... Tým, Natália píše, čím som staršia, tým častejšie sa mi stáva, že musím aj v pokročilej časti dňa presviečať ľudí, že som už dlho hore a že nie som čerstvo zobudená a že už vôbec nie som chorá. No, aj Miro dal silnú myšlienku. Čím som starší, tým menej toho potrebujem, aby som bol šťastný. Pravda je taká, že dnešné celé ráno je o veku, ale nie je tak, že... Ako si myslíte, lebo my nemáme vek, ale máme doplňovačku, že čím som starší, staršia, tým... A vieš čo, mne sa dnes páči, že niektoré odpovede sú veľmi na veselo, niektoré sú aj na seriózno, niektoré na pekno. Andrea píše, čím som staršia, tým viac mi vyhovuje, že zabúdam. Je to oslobodzujúce a vďačný za to je aj môj muž, lebo tým, že zabúdam, mu nepripomínam, čo zabudol on. Takže je to win-win situácia. Konečne to manželstvo funguje. No. Slávka sa ozvala tiež, čím som staršia, tým viac si užívam ticho, ale že absolútne ticho. To, čo bolo niekedy trestom, teraz je pre mňa odmenou. To presne hovoria často chlapi, že tichá domácnosť vie byť aj za odmenu, keď si žena myslí, že ako ho vytrestá. Lenka sa zamyslela, čím som staršia, tým pohodlnejšie sa obliekam a hľadám dôvody, prečo je OK, že som si nevzala tú podprsenku. Nemalo by to byť naopak, že čím staršia, tým väčšia kamoška s podprdou, ale ja viem, aj ja som taká, že prídem domov, odhodím a som slobodná. Kristýna píše, čím som staršia, tým menej mám rada ľudí. A čo? Ale so smajlíkom. Je tam smajlík, takže dobre, je to dobré. Hej. Adela sa zamyslela, čím som staršia, tým častejšie si uvedomujem, že správni chlapi vymreli vo vojnách aj v posteli. Presne ako to spieva ten Pali Habera. No a ešte Dagmar, ktorá tvrdí, že čím je staršia, tým viac žije podľa seba a nerieši vek. Nikdy ma absolútne vek nezaujímal a tak sa to väzie so mnou celý život. Ale ja proste chodím do fitka, cvičiť, baví ma pekne sa obliekať, občas si zájdem na diskotéku, napríklad na nejakú oldies, ale utancujem úplne aj moderné rytmy a proste človek to má mať v tele. Vôbec ma nezaujíma dátum v občianskom. A keď sa ma niekto opýta, koľko mám rokov, poviem len tú vetu, že dobu dinosaurov si nepamätám. Prídu narodeninky, odhryznia si kúsok torty a zabudnem, koľko som mala rokov. Idem si tralala, žijeme, tešíme sa, tancujeme, radujeme sa a absolútne netreba vek riešiť. A poďme to uzatvoriť, lebo máme top 5 vašich viet, ktoré ste doplnili. Čím som starší, tým... No, a na 5-ke je hneď Mišo. Čím som starší, tým menej ma trápi, čo si o mne ľudia myslia. Michal, ale tvoja odpoveď má na Facebooku, že veľa lajkov, čo tiež vlastne o niečom svedčí. Na 4-ke je Anka. Čím som staršia, tým častejšie spievam manželovi pesničku. Už mi lásko není 20 let, už mi není ani 25. Když to moc krásná léta sú, nebral bych je ani náhodou. Takže má 26, som vypočítala. Na 3-ke je dnes Alenka. Čím som staršia, tým som chrumkavejšia. A nie je to tým, že by som bola úžasná, krásna a dokonalá. Ale je to praskaním všetkých kostí pri rannom vstávaní z postele. Na 2-ke je Ivo, ktorý sa vie oceniť.
Čím som starší, tým som krajší a chutnejší. Som ako hrozno. Krásne sa zaguľačujem a sladnem. To je nádherné. A na jednotke je dnes Heňo. Čím som starší, tým som väčší šomrák. Keď mi je hic, šomrem. Keď mi je zima, šomrem. Keď život beží rýchlo, šomrem. Keď sa vlečiem, šomrem. Keď vládzem, šomrem. Keď nevládzu iný, keď nevládzem ja, šomrem, že nevládzem. Keď všetko odsýpa, šomrem. Keď som mohol stihnúť viac, keď sa mi nedarí, stále šomrem, že nestíham. A to som si raz dávno povedal, že ja nikdy nebudem starý šomrak. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. A toto je taká pekná informácia, tak vám ju chceme posunúť hneď takto v útorok ráno. Chinko, povedzím. No, až 94% z nás patrí do nejakej partie a jedna taká partia má štandardne 6 až 10 členov priemerne. Mm. A ešte sme sa dočítali, čo je teda celkom zaujímavé, že najdlhšie vraj vydrží partia zo základnej školy. Čo ja úplne potvrdiť neviem, lebo ja som to skôr mala tak, že stredoškolská partia a vydržalo mi to do 30-ky, potom som sa s deťmi izolovala. Vieš čo, ja ani toto nie, akože áno, patrím tiež, ale nemám takých najbližších kamošov, že 6 až 10, ale sme taký fakt, že 4 a taký silný základ a potom občas nejaký pribúdajú, keď ideme niekam. Alebo odbúdajú, podľa toho, kto prvý odpadne. Čiže tá štvorka a nie je to ani základná škola, ani stredná, ani vlastne vysoká škola, tá partia, tiež som tam nejaké mal. Ale je to vlastne kamoš, ktorý bol kedysi môj bývalý kolega ešte dávno v rádiu v Trnave a jeho spolužiaci vlastne zo strednej školy, čiže on to čiastočne potvrdzuje. Ja inak milujem na týchto tvojich príbehoch, keď idete s tou partiou von, oni sú už takí aj okolo 50. No teraz mali 50 tento rok, všetci traja. A milujem, ako ste na tej akcii a tam okolo vás, teda však normálne bavia sa ľudia, sú tam aj ženy a ten tvoj kamarát jeden, ktorý už má tú 50-ku, hej, tak minule tak hovorí, že bože, chalani, same staré haraburdy. No a ten druhý mu, ja to bude, že ti šíbeš, že oni sú mladší ako my. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Mali by ste vedieť, na čo sa ulakomil jeden zamestnanec. A nie hociaký rádový zamestnanec, bežný smrteľník, ale sám šéf inšpektor policajného riaditeľstva, aby sme mu teda všetky tituly povedali. No a za touto kuriozitou nejdeme ďaleko. Stalo sa to totižto v Rakúsku, že tento šéfko kradol domov z práce toaletný papier. A vyberal si samozrejme ten najjemnejší. Asi to nebyl drsňák. No tak možno jeho pani domov kupovala nejaký ten drsnejší šmírgel, ako to my voláme, tak potreboval do života trošku jemnosti. Ale teda, ako mu na to celé prišli? No všimla si to jeho kolegyňa, že za každým odchádza z roboty s nejakými igelitkami nabalený. No, hej? Tak ona sa normálne jedného dňa, bola teda policajtka, takže mala právo v podstate vyšetrovať a jedného dňa sa ho tak opýtala, že čo to nesiete, pán šéf? A on jej na to, že všetko v poriadku, to je moje. Lenže nič nebolo v poriadku a nič v tej taške nebolo jeho. Ten toaleťák bol všetkých. No samozrejme, kolegyňa nebola hlúpa a nedalo jej to, tak akože túto informáciu posunula na vyššie miesta. Od kompetentných prišiel normálne príkaz skontrolovať policajtovi auto. A už ho vlastne mali chyteného, hej? Veľmi jednoduché, lebo si to tak akože odkladal do kufra. No a to je také akože dozajnáho, keď ťa chytia práve s toaleťakom. No, doslova. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Prísahám, Chinko, že nechcem akože do teba rýpať, že zbytočne alebo tak, ale tu mi život hádže takéto kolena pod nohy, hej? Lebo kolena pod nohy. Áno, presne. Ty máš dnes sviatok. Je Medzinárodný deň starších ľudí, ale aj Medzinárodný deň lekárov, čo je vlastne tvoja obľúbená skupina ľudí, keby si môžeš vybrať aj namiesto nás kolegov ich vymeníš, že by si mal iba kamošov lekárov. No. No. Aj potrebuješ už nošek. No, lenže dnes 1. októbra oslavujeme aj Medzinárodný deň hudby, ktorá vie pohľadiť dušu, aj keď britskí námorníci ňou strašia pirátov. Hovorí sa, že im konkrétne púšťajú skladby od Britney Spears. Čo? Dokola. Ja som myslela, že videá jej, lebo tie sú teraz tie sú také akože trošku hrôzostrašné. No ale takto pred 155 rokmi bola na našom území poslaná prvá pohľadnica. Thomas Alva Edison založil prvú továreň, ktorá vyrábala elektrické žiarovky a táto udalosť sa datuje na rok 1880. Nebyť Edisona, možno by nám vianočné stromčeky začali svietiť oveľa neskôr. Alebo by sme ich podpalovali, alebo čo, ja neviem. No, teraz si poďme niečo porovnať. Len tak v duchu, v tichosti. Aha. Každý za seba, hej? Že v roku 1964
64 začali v Japonsku jazdiť vysokorýchlostné vlaky Shinkansen a šinulo si to v 64. To vlačisko po kolajniciach rýchlosťou 320 km za hodinu. Jaj. Máme rok 2024. A poďme na Slovensko. Ale nie, nejdem vám robiť zlý deň. Aj keď teda musíme si dnes pripomenúť jedno smutné výročie. Kaja by asi nechcela, aby sme smútili. Dnes sú to 4 roky, čo odišiel. Veríme na lepšie miesto. Našli sme si o ňom zo pár zaujímavostí, ktoré nás aj prekvapili. Ale posunieme vám ich až neskôr, tak po 8. Dobre, a teraz ešte Arnoldovi a Arnoldy. Všetko najlepšie k meninám. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Jeden muž je taký, ktorý celý život tvrdil... Aj zostal. Božskej Kája. Chýba tu už 5. rok, ale jeho hudba teda prežíva a bude prežívať aj naďalej, to sme si istí. No a sľúbili sme vám zo pár zaujímavých faktov o Kájovi, tak teraz počúvajte. Karel nikdy necestoval pražským metrom, to ma až prekvapilo, ja by som tam aj nejaký klip typovala, že točil. Jeho mama si želala, aby sa oženil, viete s kým? S herečkou Jiřinou Bohdalovou. Aha. A ako malý chlapec mal rád pohreby. No, jeho mama ho nieraz našla, ako sa na cintoríne pozerá mňa švácne do otvoreného hrobu. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.